Zmiešaný stredoškolský spevácky zbor Kantika Nova poznajú najmä gymnazisti. V Trnave pôsobí dlhodobo, už od roku 1969. Pred prázdninami si diváci mohli vypočuť, čo mladí speváci nacvičili. Výročný koncert spevackého zboru Kantika Nova má svoje stále miesto v tradičných aktivitách zboru. Lúčia sa ním gymnazisti absolventi. Od roku 1983 pôsobí toto umelecké teleso v Trnave pod vedením zbormajstra Gabriela Kalapoša. Aj za jedno človek získal skúsenosti z práce s mladými ľuďmi, ale na druhej strane práve tá práca s mladými ľuďmi ako si bráni tomu syndromu vyhorenia, pretože generácie v zbore sa striedajú, mladí ľudia odchádzajú, prichádzajú. Je to aj symbolizované v názve nášho zboru ako Kantika Nova, čo znamená nová pieseň. Na koncerte zazneli rôzne hudobné štýly od sakrálnych piesní až po súčasnosť vrátane úprav ľudových piesní. Pre niektorých účinkujúcich bolo pôsobenie v zbore začiatkom ich umeleckej kariéry. Pocity z vystúpenia mali však kladné všetci speváci. Kantika mi dala do toho môjho života veľmi veľa. Z toho hľadiska, že som si našiel kopec nových priateľov, ale aj jeden záujem, ktorý sme mali spoločný, a to je ten spev. Nie, bol to pre mňa druhý koncert v Kantike. Ešte nekončím a spievala sa mi dobre, aký bolo dosť teplo, a z začiatku to bolo také ťažšie, ale potom sa to rozbehlo, bolo to v poriadku. No, veľmi stresujúci, ale nakoniec som rada, že som to dala úspešne a taktiež mi pomohli aj všetci, čo spievali so mnou. Napriek prázdninovému obdobiu zboristi neoddychujú, čaká ich zahraničné turné. My sme sa dozvedeli koncom marca, že nás zobrali na medzinárodný festival do Walesu, do mesta Langolen, kde už Kantika dvakrát účinkovala, tak je to pre nás podsta, lebo už len dostať sa na tento festival je ozaj ťažké a zaujímavé. Kantike prajeme príjemné leto a v novom školskom roku veľa nadšených spevákov. Pre Západoslovenskú televíziu Stanislava Borisová.